Ďakujeme Plamienku za to, že môžeme byť doma. 2 roky nepoznáme, že čo to je nemocnica a veľmi si to ceníme. Ceníme si službu 24 hodín, čo pre nás znamená, že môžeme volať, či to je v noci, cez deň a k nám príde tá pomoc. Nečakáme hodiny, je to okamžite. A za to sme veľmi, veľmi vďační celému Plamienku, celému kolektívu, lekárom, sestričkám, všetkým ďakujeme. A prosím všetkých, aby pomohli takto ťažko chorým deťom byť doma. Ďakujeme za všetko, za tú nádej, že ste s nami, že nie sme sami a že stále ste pri nás. Ďakujeme za pomoc.